Posledné obdobie sa zamýšľam nad témou autenticity, že čo to pre mňa znamená, kedy autentická som a kedy nie som. A keď nie som, tak prečo? Odkiaľ to vlastne vychádza a nejak to v sebe analyzujem. Hlavne od posledného rozchodu. No a uvedomila som si krásnu vec a to, že autentickosť a byť autentická je úžasné privilegium, ktoré máme. A nie každá toto privilegium má tento luxus. Pretože ak si autentická, tak to znamená dve veci. Prvú, že vieš, kto si, alebo si v nejakom procese seba spoznávania cez svet, cez kontrast a súlad, že máš podmienky na to, aby si sa nachádzala. Druhá, a to, že ak si autentická, máš pocit, že môžeš byť tým, kým si, tak sa asi pravdepodobne nachádzaš v dostatočne slobodnom prostredí na to, aby si tak žiť mohla. Možno by sme sa mohli viac zamýšľať nad situáciami, kedy autentické nie sme a prečo. Ak sme možno v situácii, kedy nám z tej autentickosti hroziť nič nebude. Žiadna nejaká strata bezpečia alebo strata stability, či ekonomickej, emocionálnej a podobne. Bolo by pekné, keby sme začali viac využívať toto privilegium.